Ukážem vám hotovú novostavbu za cenu trojizbového holobytu, kde sa stačí už len nasťahovať. Vitajte vo Veľkom Šariši. Na pozemku máte záhony so zeleninou či kvetmi, priestor na bazén, ale aj naozaj luxusnú terasu. Obývačka je spojená s kuchyňou a jedálňou. Šikovná krbová piecka dotvára pravú domácu atmosféru. Dve samostatné izby a kúpeľňa s toaletou. Všetko prakticky vyriešené pre maximálne využitie priestoru. Garáž je o veľkosti 40 m2 s množstvom úložných priestorov s prípojkou na vodu a kanalizáciou a môže slúžiť aj na podnikanie. Ak máte záujem o obhliadku, zavolajte mi.